Pranostika na 25. júna bola jasná, horúce leto, studená zima. A platilo to nielen pre počasie, ale aj pre diplomáciu, vojnu a mier. Pre teba stále platí, že históriu môžeš podporiť lajkom, odberom a komentárom. Nech nám chudinka nezamrzne. Historicky. Na korejskom poloostrove sa lámali ľady aj predsudky. Juhokorejský prezident Kim Dae-jung sa vybral na sever. Nie na výlet, ale na historický summit s Kim Jong-ilom. Prvýkrát, čo sa lídri severu a juhu stretli ako ľudia a nie cez hľadáčik pušky. Bola to nádej, že možno raz nebude DMZ zóna len rajom pre vtáctvo, ale aj pre rozhovory. Dnes je Kórea stále rozdelená. Mier možno raz, ale dnes je to opäť napätie a rakety. Na Blízkom východe sa 25. júna 2000 konečne niečo uzavrelo. Izrael sa stiahol z južného Libanonu po 22 rokoch prítomnosti. Podľa OSN to bola dôležitá vec, podľa Hizbaláhu díky, ale zostávame v strehu. A tak sa točíme v kruhu. Napätie medzi Izraelom a Libanonom je späť len s novými hračkami. A pokiaľ ide o sporné územie, nič sa nemení, len sa menia mená a typy rakiet. Všetko sa mení, ale niektoré veci ostávajú rovnaké. Politici sa usmievajú na samitoch, vojská sa raz stiahnu a raz vrátia a počasie to si robí čo chce, ale aspoň máme klimatizáciu a iróniu.